Chcete vedieť, kedy potrebujete energetický certifikát budovy a prečo je pri stavbe či predaji nehnuteľnosti nevyhnutný? V tomto videu vám vysvetlíme, pri akých situáciách je ECB, to znamená energetický certifikát budovy, povinný a ako vám ho v Certifo vybavíme jednoducho online. Energetický certifikát budovy, skrátenie ECB, ako som už povedal, je oficiálny dokument, ktorý ukazuje, ako efektívne vaša budova hospodári s energiou. Vyžaduje sa zo zákona a jeho platnosť je 10 rokov. Potrebujete ho napríklad pri kolaudácii, predaji, prenájme nehnuteľnosti alebo pri podávaní žiadosti o dotáciu v programe Obnov dom. Kedy je energetický certifikát nevyhnutný? Napríklad pri kolaudácii novostavby alebo rekonštrukcii, pri predaji alebo prenájme nehnuteľnosti alebo pri žiadosti o štátnu dotáciu. Ak napríklad rekonštruujete a zasahujete do viac ako 25% vonkajšieho plášťa budovy, či už ide o zateplenie, výmenu okien alebo nový zdroj vykurovania, certifikát je povinný. V Certifo sme tu pre vás, všetko vybavíte pohodlne online a s ochotou vám poradíme v každom kroku. Energetický certifikát budovy získate jednoducho, rýchlo, už do 48 hodín. Objednajte si svoj energetický certifikát budovy od Certifo bez starostí a papierovačiek.